Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii k nezáumu pani ministerky Matečnej a Slovenskej národnej strany k systémovému riešeniu následkov sucha a klimatických zmien. Na toto je vážne ohrozenie potravinovej, environmentálnej bezpečnosti štátu. Priatelia, asi nemusíme sa tu presviečať o tom, že posledné roky nás sužujú extrémne sucha. A tým pádom má to obrovský dosah na pôdohospodárstvo a polnohospodárstvo ako také. Vyhliadky do budúcna nie sú rúžové a hlavne sa má kontinent oteplovať a pokiaľ nezačneme okamžite konať, tak môže byť ohrozené, ohrozený štát pri potravinovej sebestačnosti. Už dnes sme potravinové sebestační len na 39 A ešte aj týchto 39 začína byť veľmi ohrozený týmto suchom. Dopady klimatických zmien na potravinovú, klimatickú vodnú a environmentálnu bezpečnosť sú v súčasnosti ústrednou témou všetkých štátov Európskej únie až na Slovensko. Slovensko ako keby sa ho to vôbec netýkalo. Aj keď síce na začiatku o tom pani ministerka niečo začala hovoriť, celé to skončilo a vôbec ju to ďalej nezaujíma. A, a tu je celé jadro problému, o ktorom chceme na dnešnej tlačovej konferencii informovať. A tým je nesystémovosť, neschopnosť a celkový nezáujem ministerstva pôdohospodárstva riešiť dopady klimatických zmien na celú našu spoločnosť. Ja by som poprosil teraz tým pre pôdohospodárstvo, pána Karahotu, aby vám, vám ozrejmil, ozrejmil dôvody a systém riešenie, ktoré navrhuje naša strana. Nech sa páči, Makaru, tam máte slovo. Ďakujem pekne. Vážen, vážené dámy, vážení páni, nemusíme ísť ďaleko do histórie a všetci si pamätáme obdobie extrémnych suchov, sucha v roku 2017. To sucho spôsobilo fa hlavne farmárom zo západného a južného Slovenska obrovské škody, ktoré boli vyčíslené na sumu 38,6 milióna eur. Škody boli spôsobené hlavne poklesom úrod pšenice, kukurice a repky, kde dosahovali výnosy na úrovni 30 Poďme teraz, ako, ako na tento stav reaguje garant agropotravinárskej produkcie, jeho ministerka a súčasne podpredsedkynia vlády Slovenskej republiky pani Matečná. Respektíve, ako pani Matečná dokáže zmeniť názor a postoj k tak závažnej veci za 3,5 mesiaca. 6. apríla pani Matečná vyhlási, že vláda nemôže byť tá, ktorá každý rok rieši vlhko, sucho alebo nejaké iné živly. Ale už na druhý deň, 7. apríla, pre RTVS pani Matečná povie, že dopady budú vedieť moji zamestnanci, ktorí práve sedia na Inštitúte plnosvojarskej politiky, aby sme vedeli s konkrétnou analýzou a s konkrétnymi dopadmi ísť za ministrom financií. 15. mája. Pani ministerka sa stretáva spolu s premiérom na úrade vlády a spolu s premiérom slúbili farmárom pomoc kvôli suchu, ktoré sú vážne kritické situácii. Tento prístup dal pán Pelegrini dokonca aj na svoj Instagram, kde jednoznačne bola táto pomoc farmárom slúbená. 10. júla na podne ministerstva pôdohospodárstva štátny štatistický úrad urobil analýzu škôd, 98 plnospodárov z západného južného Slovenska a ich škody vyčísil na sumu 28,6 milióna eur. Pričom hovoríme stále o škodách južného a západného Slovenska, pretože celkové škody boli vyrátané zhruba na 52 miliónov eur. Predpokladali sme, že s touto sumou od štatistického úradu pôjde pani ministerka za Kažimírom, tak ako povedala 7. apríla na RTVS. Avšak za niekoľko dní, 15. júla, nastáva zlom. A pán Michalík na teatri ohlási, že nie je možné, aby každý rok štátny rozpočet dával financie na nejakú katastrofu. Čiže na ministerstve pôdospárstva sú si vedomi toho, že vďaka rozpadnutému systému závlah, vďaka neexistujúcemu rizikovému fondu, vďaka rozkradnutému ministerstvu pôdospárstva a vďaka extrémnemu suchu sa farmári dostali do problémov, ale pomoc im zjavne odmietajú. Tuto skutočnosť potvrdil 28. júla ďalší hovorca ministerstva pôdohospodárstva, ktorý dokonca povedal, že štát by mal byť dobrý hospodár a nie je úlohou vlády, aby sanovala každé podnikateľské riziko, na ktoré vplýva počasie. Toto by rovnako, takto by sa rovnako mohli stiažovať povedzme, hotelieri a stavbári. To znamená, že ministerstvo pôdospodárstva nie je evidentne nechce splniť svoj prísľub, odškodniť farmárov, ale dokonca farmárov prirovnáva ku stavbarom a hotelierom. Poďme sa pozrieť na situáciu v okolitých štátoch, ako reagujú okolité štáty na katastrofu spôsobenú v suchom v roku 2017. V Českej republike vláda uvoľnila pomoc v hodnote 2 miliardy korun, čo je okolo 78 miliónov eur. Polská vláda rozhodla o pomoci svojim farmárom toho roku v sume 190 miliónov eur. Nemeckí farmári momentálne jednajú o odškodení vo výške 1 miliardy eur. A pozor, pani Klecknerová, ministerka pôhospodárstva, sa vyjadri, že toto sucho znepokojuje, ale určite pani ministerka si nedovolí prirovnať svojich farmárov ku hotelierom alebo ku stavbárom. Čiže pani ministerka s pánom premiérom, našim polnohospodárom, najprv slúbia, že im pomôžu a neskôr ich prirovnávajú k stavbárom a k hotelierom. Nám a ja, páni, na zbytočné stíhačky Slovenská národná strana peniaze našla. Ale na záchranu rezortu, ktorý živí 5,5 milióna ľudí, sa peniaze nenajdú. Preto chceme vyzvať pána premiéra a pani ministerku Matečnú, aby sa vrátili k prísľubu, ktorý dali farmárom, pretože pokiaľ sa povie, že niekto je chudobný sused, tak slovenský farmári a slovenský štát je z pohľadu ochrany tým najchudobnejším. Pani ministerka bude zrejme argumentovať tým, že vyčlenila 22 miliónov na rekonštrukciu závlahových systémov, že robí teraz výzvy na 22 miliónov po stratených rokoch a po rozbitom a rozkadnutom závlahovom systéme je ako volať niekomu zákranku týždeň po smrti. Povedzme si, na čo je tá výzva 22 miliónov určená a aké sú podmienky. Ak si prečítate prílohu číslo 7, tak nájdete tam zoznam komodít, ktoré môžu byť zavlažované. Jedná sa iba o rastlinnú výrobu, respektíve špeciálnu rastlinnú výrobu, bohužiaľ bez ovocia. Vo výzve sa síce je podpora vo výške 22 miliónov, ktorá by mala priniesť úsporu vody, avšak O výzve sa hovorí o pasových alebo širokozaberových zavlažovačoch, ale nenájdete nikde v konaní ministerstva ani zmienku o tom, kde ministerstvo zoberie vodu v období sucha, kedy, kedy e, tie zavlažovací systémy tú vodu najviac potrebujú. A potom je tam príloha číslo 5, to je úplná perla, kde... E, Pomôcť je určená najmenej rozvinutým okresom, kde sú okresy také, kde špeciálna rastná výroba nieže nikdy nebola, ale pravdepodobne ani nikdy nebude a to sú niektoré severné oblasti Slovenska. Preto sme presvedčení, že toto opatrenie zásadne nič nevyrieši a nepovažujeme ho za systémové, ale iba za politické a hlavne populistické rozhodnutie Slovenskej národnej strany zachrániť preferencie strany SNS tejto zložitej vnútropolitickej situácie. Mediálne deklarovaných 22 miliónov na závlahy priniesie iba čiastočnú pomoc a ešte uvidíme, koľko z toho dostanú v naši ľudia a koľko ostane tým ostatným. Na situáciu v, v, so suchom a na katastrofálne dopady klimatických zmien reagoval už aj Brusel a z, z vyhlásenia Bruselu z 2.8.2018 som si dovolil vybrať také 4 podstatné body. Prvý bod, že farmári budú môcť získať a 70 priamých platieb a 85 platieb z rozvoja vidieka už od polovice októbra a nie od decembra, ako to bolo v minulosti. Druhý bod. Podľa existujúcich pravidel poľnohospodárskej štátnej pomoci môže byť pomoc poskytnutá až do výšky 80 spôsobených škôd. Tretí bod je veľmi zaujímavý, pretože kompenzácia škôd sa môže poskytnúť aj bez toho, aby, to, aby na to bola potrebná, bol potrebný súhlas alebo aby to bolo treba oznámiť Európskej komisii, na čo sa pani ministerka veľmi často vyhovára. Dokonca. Ak napríklad členský štát uzná situáciu sucha za prírodnú katastrofu, môže poskytúť farmárom oškodnenie až do 100 výšky škody. Dámy a páni, musíme si uvedomiť jednu podstatnú skutočnosť, že bez vody nebude mať nielen potraviny, ale nebude ani funkčný premysel, dokonca sa vám aj sociálny systém. Pani Matečná si zrejme neuvedomuje, alebo skôr o tom nevie, že voda je základná a fundamentálna potravina všetkých potravín a od jej dostatku závisí nielen produkcia potravín, ale aj praktické pôsobenie ľudstva v danej teritoriálnej oblasti. Hnutie smerodina má pripravený koncept preventívnych opatrení, ktoré nielen spomalia proces vysušovania krajiny, ale najviac obnovia dostatok vody pre potravinárskú, environmentálnu a klimatickú bezpečnosť štátu. Jedná sa o tri opatrenia. Prvé opatrenie, jeho cieľom bude zachytávanie dažďovej vody v prírode v mieste je pádu, aby v období, keď je v polnospodárskej krajine prebytok, aby neotekala táto voda bez užitku, nespôsobovala povodne, ale aby sa, robili, aby sa zadržiavala na obdobie sucha a horúčav, ktoré poznáme z posledných rokov. Druhé opatrenie, Vypracujeme dôsledný akčný plán obnovy vody v krajine tak, aby bolo dostatok vody pre ľudí, prírodu, potraviny aj pre zdravú klímu. Hnutie Smorodina nechce a nedovolí, aby voda bola predmetom kupčenia, ale aby voda bola predmetom všeobecného záujmu. Tretia rovina sa bude týkať diversifikácie polnospárskej krajiny a stratégie produkcie potravín tak, aby sa posilňovala regeneračná schopnosť prírodných zdrojov. Zavlažovať v období sucha môžeme iba tedy, ak budeme mať zabezpečené dostatočné zdroje vody z jarných dažďov a dnešný nefunkčný hydromelioračný systém, ktorý je doslova rozkradnutý, nám to zabezpečí asi veľmi ťažko. Preto hnutie smerodina v tejto oblasti presadí na miesto podpory rozkradnutého podniku hydromeliorácie vytvorenie funkčného moderného štátneho podniku, ktorý svojim programom bude užitočný nielen pre obnovu potravinovej bezpečnosti, ale bude aj partnerom pre našich farmárov, ktorí budú pestovať zdravé slovenské potraviny a ktorí budú pracovať na farmách, nebudú, ktoré nebudú ohrozené povodňami, suchami a klimatickými zmenami. Vážené dámy, vážení páni, doteraz povedané informácie by som zhrnul do takých dvoch základných alebo podstatných bodov. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka sa 2,5 roka svojej činnosti nevykonalo žiadne systémové opatrenie na zmiernené dopadov klimatických zmien na potravinovú, vodnú a klimatickú a environmentálnu bezpečnosť. Po druhé, všetky doterajšie opatrenia ministerstva pôdohospodárstva neboli prijímané odborne s cieľom zastaviť dopady klimatických zmien v oblasti pôdohospodárstva a hospodárenie s vodou, ale mali iba jeden cieľ a tým je zastaviť prepad prípadne udržať politické preferencie slovenskej národnej strany, ktorá je garantom rezortu pôdohospodárstva. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ja by som ešte na záver chcel povedať jednu dosť zásadnú vec, že treba si uvedomiť, nemôžeme tu na podnikanie v polnohospodárstve prirovnávať hotelom, reštauráciám, lyžiarským zjazdovkám pre Boha živého. Áno, aj za 30 rokov ja osobne si pamätám, že boli sezóny, kedy proste nebol sneh a utrpeli veľké straty prevádzkovateľi a lyžiarských svahov, hotelov a tak ďalej, ale preboha živého, keď jeden lyžiarský svah nebude jeden rok fungovať, nič sa nestane, nemá to dosah ani dopad na obyvateľstvo. Ale pokiaľ my si tu nás zničíme pôdospárstvo, pokiaľ my neudržíme vodu v prírode, pokiaľ si nevyvinieme systém závlahovú a nebudeme schopní si dopestovať potraviny, tak tým ohrozujeme bezpečnosť štátu a bezpečnosť obyvateľov. Ja by som na záver chcel, vzhľadom k tomu, že pani ministerka pani Matečná nerešpektuje verejné záväzky a prísluvy premiera vlády Slovenskej republiky Petra Pelegrineho, žiadame pána premiera o zriadenie širokej odbornej komisie bez účasti pani Matečnej na vypracovanie opatrení na zastavenie dopadov klimatických zmien ktoré môžu v blízkej budúcnosti ohroziť nielen kvalitu života občanov Slovenskej republiky, ale ešte viac ohroziť potravinovú bezpečnosť štátu. A zároveň hnutie sme rodine pripravené cesto svojich odborníkov z oblasti potravinovej bezpečnosti a klimatických zmien poskytnúť pánovi premiéru Pelegrinu maximálnu súčinnosť a odozdať svoje skúsenosti z domova a zo zahraničia. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, nech sa páči. Ak nie, aha, pardon, nech sa páči. Martíza, ja by som sa chcel predsa len opýtať, že ako si predstavujete, povedali ste ten jeden hlavný bod zadržiavanie vody v prírode, že ako si to predstavujete v reáli, že ako by to malo fungovať. A druhá vec, že spomenali ste vybudovať nejaké si štátnej inštitúcie. A ako tá inštitúcia podľa vás bude fungovať a či nakoniec neskončí tiež len pri tom, že bude prerozdelovať peniaze štátu na vybudovanie závlah. Ja by som ho poprosil, pána čo sa týka zadržiavania vody v prírode, v podstate sú také dve zásadné oblasti, na ktorých by sme chceli pracovať. Prvé je zadržiavanie vody v mieste jej pádu, to znamená v lesných oblastiach, vrátiť sa naspäť k systému zachytávania dažďových zrážok v lese a druhá vec je využiť melioračný systém Slovenskej republiky, ktorý síce je rozkradnutý, šťastne funkčný, ale podľa mňa je použiteľný na to, aby sme mohli tieto zdroje vody vytvoriť. Na, na túto otázku Slovenský pozemkový fond reagoval tak, že vraj to je nezmysel, že tak sa to robiť nedá. Nie je to pravda. Česká zemedelská univerzita už niekoľko rokov testuje e, melioračný systém ako jeden z najlasnejších variantov zadržiavania vody, respektíve dažďa, mieste je vzniku, hlavne nižšie na tých oblastiach. A tento, tento systém sa ukázal ako nalasnejší aj najfunkčnejší. To znamená v období jarných dažďov túto vodu zadržať, šasti zadržať a v období, pokiaľ prídu letné horúčavy a sucha, tak túto vodu potom uvoľniť do prostredia tak, aby sa udržala zdravá klíma. Čo sa týka štátneho podniku... E ja by som tam išiel na systém nemeckého modelu. Nemecký model urobil niečo také, ako nazvime poloprivatizáciu, keď tieto melioračné jednotky dal k dispozícii polnohospodárov, respektive farmárov, ktorí spravujú danú oblasť, pretože voda je majetkom štátu, pozemok je majetkom farmára, zaradenie sú majetkom štátu, ale Nemci to urobili pod podávko vysokej trestnoprávnej zodpovednosti, že sa o tento systém bude starať. Čiže ten funkčný, moderný podnik vlastne mal by na starosti tieto zariadenia, nazvime to, mal by na starosti kontrolu, využívanie. Určite by sme nedovolili tie, tie široké, široké postrekovace zariadenia. Dnes je trend, tak, ako to robia v Izraeli, jednoznačne kvapočková závlaha. V podstate ušetrí vodu tam, kde sa dá to znamená asi takýmto spôsobom. Čiže farmár by bol ten, na ktorého pozemku sa to zaradenie nachádza, aby sa o neho staral, zveľaďoval, opravoval a tak ďalej. Hoci aj za, za pomoci štátu. Momentálne nemáte pocit, že tých 22 miliónov, ktoré ide na podporu tých zavlážovacích systémov, že ide v podstate aj na toto, že nemajú tu možnosť? Tým... Ide. Pokiaľ si, si prečítate koncepciu revitalizácie hydromelioračných sústav Slovenskej republiky, tak tam boli vyrátane, tam boli vyrátane zhruba potrebné náklady, ktoré, aké náklady sú potrebné na čiastočné obnavenie majetku, pretože vieme, že viac ako polovica majetku vôbec nie je registrovaná, ktorá je v tom štátnom podniku. Nie je zapísaná na katastri, je iba na nejakých, na nejakých dokladoch, účtovných dokladoch. Vtedy boli vyrátane v roku 2014 náklady na čiastočnú opravu 70 miliónov eur. Dnes dávame 20 miliónov. Prešli, prešli 4 roky, Straty na majetku podniku hydromeliorácie sú ročne 67 miliónov. To znamená, že podnik strátil ďalší majetok, viac sa rozkradol. A vzhľadom k tomu, že, že je to ohraničené len na špecializovanú rastlinnú výrobu a je to na oblasti, ktoré sú, ktoré sú vyčlenené ako najviac ohrozené oblasti, kde tá rastlinná výroba nikdy nebola, máme vážne podozrenie, že skončí to viac menej v rukách tzv. našich ľudí. Uvidíme, koľko ostane tým ostatným. Ale nie som presvedčený, že tento proces bude transparentný, pretože táto výzva mala byť realizovaná do konca februára. Totiž pani Matešná v 2016. roku podobnú výzvu zrušila. Do konca februára mala byť táto výzva zverejnená. Zverejnila je teraz v auguste. Bola zverejnená veľmi rýchlo, taká rýchlo kvasená výzva. A keď si ju prečítate, tam podstate nenájte dokopy nič. Akurát to, že budeme používať tie veľké zavlažovače, ako sme chceli zavlažovať kukuricu a zemiaky a pšenicu, ale toto sa už vo svete nenosí. Tá voda má inú hodnotu ako zavlažovať pšenicu. Tam treba je skôr na opatrenia, čo sa týka kvality a štruktúry pôdy, ako, ako zavlažovať pšenicu novými zariadeniami. No, ale práve na Áno, a presne tam využite hydromeliačné zariadenia, ale na, na, na základe nejakej prípravy. Ale o tej príprave zatiaľ nikdy nebola reč. Neviem o tom, že by na Slovensku niekto robil to, čo robila Česká Zemedelská univerzita v Prahe. Ja mám stretnutie s rektorom koncom mesiaca a budeme, budeme podrobne prejednávať túto otázku, ako to preniesť k nám. Najprv tú vodu treba zachytiť. Vtedy budeme založovať pšenicu, keď tú vodu zachytíme, tam, kde tá pšenica bude. Ale pokiaľ my začneme, začneme ťahať tú spodnú vodu a budeme založovať pšenicu bez toho, aby sme zachytili jarné dažde, tak my tú krajinu posúvame niekde úplne do, do celkovej, celkovej katastrofy. Tedy vody je málo. Neviem, či ste zachytili ministra životného prostredia Českej republiky v IDNES minulý týždeň, bol článok s ním, kde sa hovorí o tom, že, že idú sa robiť veľmi silné reštriktívne opatrenia, čo sa týka vody. V žiadnom prípade mimo za kvapočkové metódy sa nebude zavlažovať nič. Dokonca včera vyšla informácia z, z tých meteorologických zdrojov, že bude obmedzené aj zavlažovanie vody z potokov. Česi sú v také situácii, voči čomu bojuje aj naša partnerská organizácia, asociácia soukromí zemedelcú, že Česká vláda chce formou trošku preženiem stanného práva umožniť ťahať vodu zo studní, privátnych studní farmárov, voči tomu chcú sa ohradiť. Tá situácia je ozaj zlá. Čiže a zaoberá sa tým, keď máte si všetky vlády, len okrem, okrem vlády Slovenskej republiky. Tá sústava bola práve zameraná Áno, lenže oni, oni sú nefunkčné. Je to nefunkčné, tie stanice sú rozbité, v podstate rozkradnuté, železové je kovošrote. V podstate ja si myslím, že oni ani poriadne nevedia, koľko toho majetku majú. Tým, že ten majetok je nejak tak zvláštne evidovaný, nie je zapísaný v katastrofe nenomiteľnosti. Čo tam treba svoj úplný, úplný audit a urobiť to úplne ináč. A hlavne nechá to, nechá to správovať ten majetok tým, ktorí ho potrebujú a nie aby to spravoval štát. Ďakujem. Ďakujem pekne. Či možno, že to zadržiavanie vody v prírode nepatrí to skôr pod rezort životného prostredia. Áno, ale myslím si, že by to malo byť v súčinnosti s podospárstvom preto, lebo musíme sa baviť aj o lesoch, o pôde a životné prostredie rovnako. My máme to nešťastne rozdelené, že sa tie dva rezorty dosť veľké časte prekrývajú tak to je potom na rozhodnutie vlády alebo na nejaké rozdelenie kompetencií. Ale v každom prípade sme za to, že sa musí začať riešiť do zachytania venie tej vody, tej dažďovej v tých jarných mesiacoch, aby sa tá voda proste jednoducho nesplavila dole a neutiekla nám cez potoky, cez rieky, proste preč z krajiny. Musíme robiť všetko preto, aby sme ju čím najdlhšie a najviac dní udržali na mieste, kde spadla. Ak sú ešte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne za pozornosť.